Teraz si ukážeme povely sadni a lahni. Základy dostal Sari. Takže sadni. Šikovný. Vždycky ho pochválime. Najprv, keď je maličký, tak mu dávame aj pamlsok, piškotku alebo niečo, čo môže rýchlo zjesť a nie je to tvrdé, aby sa pri tej rýchlosti, akú on má v povahe, tak sa môže vlastne mu to dostať tak, že by sa zadusil, takže musí to byť mekučké, alebo teda piškotky sú úplne vhodné. Sadni. Šikovný. A potom vlastne, keď bude starší, tak mu bude stačiť, keď už ho pochválite iba slovne. Šikulko, šikovný. Na to som ho naučila a tomu bude vlastne potom stačiť. Ideme. Sari, ideme. Sadni. Šikovný. Lahni. Sari, lahni. Super. Toto mladé psíky robia s veľkou nevôľou. Lahni. Šikovný. Sari. Lahni. Mám tu. Tak treba ho lahni. Treba ho nechať. Voľno. Super. Voľno je ďalší taký povel, ktorý vlastne ruší všetky ostatné povely. Keď bude starší, tak sa naučí aj povel miesto zostaň, nakoľko teraz na jeho hlavičku to bolo veľmi veľa. Je temperamentný, treba ho najprv poriadne vybehať, lebo jemu chýba pohyb. Teraz vyskúšame ku mne. Ku mne! Šikulko! Tak, šikovný. Lahni. Šikovný. Voľno. Super. Tak toto bolo úplne ukážkové. Šikovný.